Nový rok, ktorý už čoraz intenzívnejšie klope na dvere, nám všetkým dáva možnosť bilancovať a hodnotiť, aký bol ten odchádzajúci. Všeobecne, ak to zoberieme z pohľadu celej spoločnosti, drvivá väčšina nami opýtaných ľudí sa zhoduje, že rok 2022 bol zvláštny, bol turbulentný, plný rozporov, konfliktov a strachu z toho, čo bude. Tak z osobného pohľadu bolo to všetko v poriadku. Akurát to, čo na nás plýva, čo sa na nás všetko valí zvonku cez rôzne informačné kanály, tak to ma trošku narušilo, ale stal som sa pozorovateľom tejto spoločnosti, takže vo svojom vnútri som spokojný. Z nášho pohľadu bol celkom príjemný. Dievčatá nám robia radosť, sú zdravé, takže pre našu rodinu to bolo fajn. A spoločnosť taká rozporuplná, asi náročný rok. Bol to taký až taký dobrý. Budeme aj problémy všelijaké boli. No. Bol to horší, no. Nebol ani lepší, ani dobrý nebol politická strana. Situácia, katastrofa. Tak čo vám na to povedať? Akože tie zmeny a teraz hlavne, hej, že a vojna hlavne na Ukrajine. My bývame v Prešove, som prišla ku mamke na návštevu, takže je to také smutné. Myslím si, že korona nám veľa vecí ukázala. Ak to chcel, tak si mohol z toho zobrať aj veľa takého, aj sa tak zamyslieť nad životom. Ja osobne, mne to veľmi pomohlo a aj mi to tak obrátilo pohľad na niektoré veci. A takisto tento rok už bol taký, že som v podstate čerpal z toho, čo som tak akože nabral. Taký, aby horšie nebolo, ako sa hovorí. Pre mňa v mojom osobnom živote veľmi dobrý, keďže som porodila aj dcerku, takže to bolo super, aj keď sa stalo zase aj pár zlých vecí, ale každopádne treba ostať pozitívny. No, ja sa aj teším, že už končí, ako tento rok bol podľa mňa taký, no, príliš smutný. Ako myslím, tak všeobecne spoločnosť, neviem, že ako individuálne asi každý ho vníma inak, ale ako smutné veci sa diali a tak dúfam, že ten budúci bude taký trochu voľnejší aj pre ľudstvo, aj pre Slovensko. A čo si vy budete želať na tom prelome rokov? Tak ja by som si hlavne želal kľud, pokoj, mier, zdravie ľuďom, no nech sa tá spoločnosť tak trošku normalizuje, je taká veľmi polarizovaná, by som to povedal, a takže by si tí ľudia zase spolu našli cestu k sebe, to by bolo pre mňa také asi najzajímavejšie. Aby všetci boli zdraví, keby sa to dalo a že by skončila tá vojna. To jednoznačne na Ukrajine. My to tak aj cítime, lebo blízko bývame, hej, vlastne 100 kilometrov sme odtiaľ, takže. Aby ten budúci rok nebol horší ako tento, a myslím si, že to najdôležitejšie je, aby sa nejak diplomaticky, proste ja už neviem, akým zázrakom, ale ten mier ustálil tu v Európe, a to sa týka aj Martinčanov, aj Živeny, aj všetkých nás, lebo bez mieru ťažko ísť nejak aj dopredu. V prvom rade si želám, aby skončila vojna, to je prvá vec. A aby sme boli všetci zdraví a aby sme boli k sebe lepší. Kompletne, celá spoločnosť, lebo to, čo sa deje v našej spoločnosti, ma veľmi mrzí. V 89. som stál na námestiach ako študent a nečakal som, že sa to dostane vlastne do takejto polohy, v akej to je dneska. Hlavne zdravie, takú pohodu a nech sú ľudia na seba lepší. Hlavne zdravie. Ostatne príde, samo. Aby sme mali otvorené oči. Asi najviac. Aby sme mali otvorené oči a chceli stále rásť a neostali takí, že ja už mám všetku pravdu a už viacej nemôžem. Zdravie. V prvom rade zdravie všetkým. Chcieť byť spolu. Ľudia, ktorí chcú byť spolu, dokážu veľké veci. Myslím si, že dosť sa nám podarilo a hlavne, aby som bol rád, keby sme všetci takto spolu vydržali aj naďalej. V dobrých vzťahoch, proste vzájomne, aby sme sa obohacovali, aby sme napredovali ďalej. Pre všetkých ľudí veľa zdravia, šťastia a spokojnosti, aby bolo po celý rok dobre. Určite zdravie, pretože bez toho si nevieme život ani predstaviť. No, aby sa mali lepšie ako v tom roku predchádzajúcem, aj keď si myslím, že to nebude také jednoduché. Samozrejme veľa zdravíčka. To je asi najdôležitejšie. A hlavne takú pohodu. Nech nie sme negatívni a nech si všetci navzájom pomáhajú.